Otázka života a smrti. Smrť je jednou z mála istôt v živote, no napriek tomu zostáva jedno z najväčších záhad ľudského existovania. Čo sa deje po smrti? Či existuje nejaký druh života po nej? A aká je vôbec naša budúcnosť? To sú otázky, na ktoré sa pokúša nájsť odpovede asi každý. A kládol si ich aj môj dnešný host, ktorý nám príde porozprávať svoj skutočný príbeh. Našiel odpoveď, ako sa dá poraziť strach zo smrti, z budúcnosti a ako sa dá žiť víťazný, úspešný a šťastný život. A takýto život je k dispozícii pre každého z nás. Ako? Tak to sa dozviete v dnešnej 20 minútovke. Vitajte. Otázku života a smrti budem rozoberať dnes s mojim hosťom Marekom Štrbákom. Marek, vitaj v 20 minútovke. Ahoj, ďakujem. Predstav sa nám prosím ťa na úvod. Tak ja som otec piatich synov a zároveň... To je pekné, piatich synov. Áno, veľmi pekné. Aj náročné niekedy. Zároveň vediem kapelu Týmy, gospelovú kresťanskú kapelu Týmy. Tomu sa teraz tak dosť veľa venujem. Slúžim slovom, slúžim Bohu. Asi toľko na začiatok. Dnes nám povieš svoj príbeh. Prišiel si nám ho povedať sem. O čom bude? No bude o tom, o čom asi rozmýšľa každý človek, o otázke života a smrti a čo potom, keď človek zomrie. Mm-hmm. Takže túto otázku si kladol aj ty? No ja som si musel položiť veľmi skoro. Nie, že by som chcel, ale život to tak priniesol. Mm-hmm. Bolo to, keď som mal 7 rokov. Na moje 7. narodeniny sa u nás stala taká tragická udalosť. Môj otec si zobral život, zomrel. A bolo to presne na moje narodeniny a na druhý deň ráno... Veľmi si to pamätám, to bolo veľmi traumatizujúce a bol taký šok pre mňa a s touto realitou smrti som sa takto stretol. Dosť zavčasov 7-ročný. Áno, áno. Takéto myšlienky deti zažívajú? Tak ja som, neviem ako druhé, ja som musel. Mm-hmm. A začal, dosť ma to ovplyvnilo. A dialo sa to, že začal som mať nočné mory. A začal som sa mať strach zo smrti. Uh-huh. Začal som sa báť smrti a už ako teda malé dieťa som si uvedomil, že raz zomriem. A vedel si s tým niečo robiť, s tými myšlienkami a s tým pocitom, ako si hľadal riešenie z toho? Tak ako dieťa nehľadá hneď riešenia. Uh-huh. Dieťa nejako existuje a nevie ani, čo sa deje, ale pamätám si naozaj veľmi skoro to bolo, keď som zaspával a rozmýšľal som nad tým, že čo bude, keď aj ja zomriem, ako môj otec. A vtedy ma napadali také dve alternatívy. Keďže sme chodili aj s mamou do kostola, tak jedna bola tá náboženská alternatíva, že je nebo a peklo a že nejako, neviem ako, sa možno do toho neba dostanem. Ale to som veľkú šancu nemal, lebo nemyslel som si, že som dobrý. Mm-hmm. A takže to som hneď zahnal tieto myšlienky. A druhá alternatíva bola ešte horšia, že vlastne to tá materialistická, že všetko zhasne a nič. Uh-huh. A to ma desilo ešte viac, že nič nebude, tak som sa to snažil rýchle dať preč. No a pre ktorú z týchto dvoch alternatív si sa teda rozhodol v tom detskom veku možno ísť alebo smerovať, nasledovať to? V podstate, ak som začal vyrastať, pre žiadnu z nich, len v podstate Treťú cestu si našiel, hej? Nenašiel som si žiadnu, ja som tú cestu hľadal. Vlastne celý môj život bol o hľadaní, teda myslím, že každý sa hľadá. Uh-huh. Každý dieťa, potom tínedžer sa hľadá, tak ja som si hľadal takú svoju cestu. A našiel som si takú cestu, že vedel som, že je niečo hore, je niečo nadprirodzené, vždy som bol otvorený týmto veciam. Keďže som hľadal, tak chodieval som do nejakých 15 rokov aj do kostola s mojou mamou, chodil som, ale nechodil som len tak, ale naozaj som počúval, čo sa tam hovorí a čakal som, že či nedostanem odpoveď teda na tú otázku, ale nedostal som ju. Ako je to možné, že si ju nedostal? Neviem. Pamätám si mnohé kázne, ale nepamätám si presne, že by som dostal odpoveď, že ako je to vlastne vyriešené. Stále som žil s tým, že nie som dosť dobrý človek. A čím som bol starší, tým som vedel, že som horší a horší. A s tým pocitom si aj starol, puberta, všetko išlo s tým pocitom. Áno, ale chcel som niečo dokázať, tak potom som sa vrhol na bojové športy. Mm-hmm. Karate, kickbox, tajský box. A videl som v tom svoju budúcnosť, videl som sa v tom a... Tak som sa snažil až extrémne trénovať dvojfázovo a úplne na vyššie tréningy. Ale popri tom človek potrebuje aj svojej duši trošku uľaviť. Tak som začal asi od 14-15 piť alkohol. Začal som chodiť po baroch, po diskotékach. No a raz, keď som bol takto na jednej diskotéke, som sa vrátil na druhý deň domov, tak moja stará mama mi povedala, že ak budem takto žiť, tak mám si prečítať Zjavenie Jana, biblickú knihu,
že čo so mňou bude. A prečítal si si? Tak bol som smelý muž, nie? Mladý. Poslušný? A poslušný až tak nie, ale zaujímalo ma to. Zaujímalo, lebo od detska teda som hľadal to východisko, to riešenie. Tak som otvoril, bolo to v sobotu po obede, otvoril som knihu Zjavenie Jána a začal som ju čítať. A rozumel si, lebo ono dosť ťažká kniha na prvé čítanie biblické. Áno, keď moja stará mama chcela, aby sa zmenil môj život, mohla mi poradiť Evanjelium Jána, ale hej, bola to ťažká kniha. Pamätám si, že som mal taký studený pod na chrbte, lebo boli tam same súdy, aj trúby, čaše hnevu, súdy, šelma, jedna, druhá, proste apokalypsa, aj Armagedon, a ja som mal z toho úplný hokej. A naozaj, ešte ten strach sa znásobil vo mne. Ale prečítal som to celé. A nejako, jak som čítal, listoval to Bibliu, som natrafil na jedno slovo, a to bolo, že Ježiš to hovorí, že kto by sa v tomto hriešnom a cudzoložnom pokolení nehanbil za mňa a za moje slova, za toho sa nebude hanbiť ani syn človeka potom na poslednom súde. Neviem, jak som k tomu prišiel, niekde som to našiel tam, a vtedy mne to dalo prvýkrát východisko, lebo tam bolo jasne povedané, že Ježiš, to je hodnoverná osoba, Ježiš hovorí, že ak ja sa priznám k nemu teraz, tu na zemi, on sa prizná na poslednom súde ku mne. A ja som si povedal, že Ježiš klamať nemôže. Hej. Ako si to vedel? Neviem, nejak som to cítil vo vnútri, že Ježiš je proste naozaj Boží syn, a ja som veril stále, že existuje Boh. A vedel som, že keď on toto povedal a sľúbil, tak on to nemôže to proste nesplniť. A keď som teda bol aj v bare alebo v krčme s kamarátmi v noci na diskotéke niekde, bol som pripitý a tak, ale stále to slovo bolo vo mne. A jednoducho som povedal, že chlapi, viete čo, ja verím, že Boh je. Ja verím, že Boh je naozaj je skutočný. No a potom som šiel domov síce opitý, ale s takým vnútorným dobrým pocitom, že Bože, splnil som tvoje slovo. A tým pádom bolo všetko vybavené? No ja som si myslel, že áno. Áno, lebo keď to Ježiš povedal, tak som si myslel, že je to vybavené, a posmeril som sa, začal som čítať nielen Zjavenie Jána, nik ma k tomu ale neviedol. A začal som čítať aj iné knihy Biblie, nejako som začal Evanjelia a dočítal som sa v Evanjeliu Matúša, že iné slovo, ktoré tiež Ježiš povedal, že ak by ťa zvádzalo oko na hriech, tak radšej si vylúpni oko, lebo ti je lepšie bez oka prísť do neba ako s hriechom a s hriešným okom. Toto je veľmi tvrdá reč. No ale to slovo ešte nekončí. To slovo ide ďalej, že keď ťa zvádza ruka na hriech, tak radšej si otni ruku, keď ťa noha. No a ako som to čítal, tak vtedy tá moja téza, na ktorú som prišiel, že priznať sa k Ježišovi mi zabezpečí večnosť v nebi, zrazu padla. A ja som si uvedomil, že nie, že ja musím prestať hrešiť. A ja som to vyriešil, úplne si pamätám, veľký tlak bol vo mne, a vyriešil som to tak, že som sa rozhodol, že ja hrešiť nechcem prestať. Chytil som Bibliu, otočil som sa a z celej sily som tresol o skriňu. A ja zvyknem hovoriť, že potom bol 5 rokov s Bohom pokoj. Hej. A mal si aj v živote pokoj? No, s Bibliou som mal síce pokoj, alebo ma konfrontovala, tak už som nechcel ju riešiť, ale ja som nemal pokoj, lebo vždy aj po každej tej diskotéke akcii potom mi bolo zle a bolo to ešte horšie. A navyše som trikrát skoro prišiel o život, dvakrát skoro kvôli alkoholu. A dvakrát to bolo rovnaké, som sa skoro utopil. Ja som išiel opitý plávať cez jazero a som to skoro nedal. V oblečení samozrejme, vo veciach. A druhýkrát to bolo zvláštne, lebo sme oslavovali niečo vonku, sme opekali, bolo to v lese. A ja som vtedy na ex vypil proste nejakú fľašu nejakého alkoholu. A keď už sme išli preč, tak nejak mi to udrelo, ten alkohol. Na kamaráti boli ďaleko predo mňou, nejakých 100 metrov predo mňou, bola tma, bola noc a bol tam rozvodnený potok. A ja som do neho spadol a nevedel som sa zdvihnúť. Nevedel som z neho výjsť, proste len si pamätám, ako som tam padol. A potom kamarát mi hovoril, že náhodou sa nejako otočil a v tej tme ma videl, ako som zmizol v tom potoku. Tak vlastne utekal a vyťahol ma z neho. Takže to bolo druhýkrát. A tretíkrát bol som na vojenskej službe pri hraničnej polícii a mali sme nasvičovať s kamarátom nejaký exibičný zápas. Nejakú exibíciu sme mali robiť. A pri tom sparingu vlastne mi ten súper nakopol lítko a praskla mi cieva v lítku. To som nevedel, len ma bolela noha. O dva dní som už nevedel chodiť, mal som to celé naliaté. A keď som sa vrátil, keď teda môj veliteľ, keď ma videl, tak mi povedal, že teda to musím ísť do nemocnice.
A v nemocnici vlastne lekár, keď ma videl prvú vec, ktorú mi povedal, že mladý muž, vy ste mohli byť mŕtvi. A to ma úplne otriaslo, lebo som si uvedomil, že mohol som dostať infarkt, mohol som dostať porážku, keby tá krvná zrazenina prišla niekde. A vtedy som si uvedomil, že fú, takto ďalej nemôžem ísť. Že jedna malá cieva môže pokaziť všetko. Áno, a zvlášť... Alebo ukončiť všetko. Áno, a zvlášť ja som pred vojnou vyhral jeden medzinárodný turnaj v kickboxe a chcel som ísť ďalej týmto štýlom, v podstate nič som nejako nevedel iné. A ja som si uvedomil, že aká bude moja budúcnosť, keď pri nejakom zápase mi môže prasknúť cievka a môže byť po mne. A naozaj, jak som tam ležal na tej posteli, tak som si vravel, to nedáva zmysel. To nemá zmysel, na čo tá namáha, to úsilie, tá práca a môže byť zmarená v jeden okamih. Uh-huh. Čo potom nasledovalo ďalej? No, potom som prišiel z vojny domov a možno by to vyzeralo, že som zmenil nejak svoj život, ale nie. Mm-hmm. Ťažko je nejaké návyky zmeniť. A... Tie zmeny sú niekedy deň, dva. Hej, alebo týždeň. A nevedel som to nejak zmeniť, ale prišiel som domov v takej radosti, euforii, som sa tešil. Pamätám si, chcel som ísť na Silvestra na nejakú diskotéku s kamarátmi a tak. Mal som priateľku už pred vojnou a ja som jej volal, že teda kam pôjdeme na Silvestra, že niekde by sme išli. A ona mi hovorí, že ona nepôjde nikde, že ona už má dohodnuté, že ide na kresťanskú chatu. Mm-hmm. A to bol pre mňa šok. No. Zase tam ten Boh. No áno, ja som teda s ním nechcel už nič mať. Tak a zrazu ona chce ísť na kresťanskú chatu a ja sa chcem ísť baviť. Mm-hmm. A tak som to zložil, to bola ešte pevná linka, to sluchátko som zložil. A zrazu mi tak prebehol môj život pred očami, že koľkokrát už si bol opitý, koľkokrát ti bolo zlé, koľkokrát si vravel, že to celé musíš nejak zmeniť. A normálne mi prišla taká jedna myšlienka, že čo, tak skúsiť niečo iné. Mm-hmm. Tak, skúsil si? No, zavolal som jej a povedal som, že OK, tak teda pôjdem s tebou. Pôjdem s tebou na tú kresťanskú chatu. Mm-hmm. Tak som sa rozhodol, teda išiel som na ten Silvester s kresťanmi. Prebiehalo to tak, ako si si predstavoval, alebo ťa niečo prekvapilo medzi kresťanmi? Skôr ja som prekvapil kresťanov, lebo ešte sme išli s jedným môjim kamarátom, ktorý nebol kresťan. A ako na správnu silvestrovskú chatu sme sa zastavili najprv v Tesku a nakúpili sme si zásoby alkoholické. Prišli sme na izbu, tam sme hneď začali hrať takú hru, že človeče napíse. Mm-hmm. Začali sme to hrať a nejako tí ostatní ľudia, čo boli s nami na izbe, utekali z tej izby preč. My sme nechápali prečo. Mm-hmm. Sme ich aj ponúkli, či si nedajú s nami. Jasné, zo slušnosti. A nechceli. A potom večer jeden pastor, Majo Očar, mal taký zvláštny príhovor, že to je kresťanská chata, že predsa len by tam nemal byť alkohol a niečo také. A je zvláštne, že sme to pochopili, že to asi o nás hovorí. Mm-hmm. Ale nekonfrontoval nás priamo. Len to tak spomenul. Ale tam bolo tak dobre na tej chate. Na druhý deň tam sa hral volejbal v snehu a mali nejaké prednášky do obedu a rôzne aktivity boli. A ja, od toho večera ja som celý týždeň nepil. Tá atmosféra nás nejako vtiahla. Mm-hmm. A to bola tá zmena, ktorá prišla? Nie. To bolo, bolo to fajn, bolo to dobré. A tá zmena prišla presne na Silvestra. Tam sa púšťal film Smrť a čo ďalej. Mm-hmm. A to už ma celkom tak zatriaslo, lebo sme boli naspäť pri tej téme, ktorú som nechcel. A potom jeden človek tam kázal. A kázal tam Božie slovo. A prvýkrát v živote som počul evanjelium. Prvýkrát v živote som počul radosnú správu, že tá moja dilema, ktorú som od detstva mal, že čo s tou smrťou, teda čo, ako to poriešiť, on mi úplne zodpovedal. A povedal, že vlastne Boh namiesto mňa poslal svojho syna Ježiša Krista, mm-hmm. ktorý moje hriechy a môj trest za moje hriechy vzal na seba. Ako je možné, že takéto slova ťa dokázali zasiahnuť? To neviem, to vie Boh. Že ako. Lebo jedno je isté, že to bolo úplne jasné. Hej, dovtedy som, aj keď som chodil do kostola, tak boli rôzne kázne na rôzne témy. Ale tu bolo jasne povedané, že kto má Ježiša, má život. Kto nemá Ježiša, nemá život. Že nie je to o tom, či ja som dobrý alebo zlý, alebo koľko zlých vecí alebo dobrých som spravil, ale že niekto iný to platil za mňa. Mm-hmm. To som dobre poznal, lebo aj keď sme boli v bare alebo na diskotéke, tak jedno kolo som platil ja a druhé kolo platil niekto iný. A toto mi bolo jasné, táto reč, že niekto iný zaplatil za mňa.
A že to už není o mne. To už nie je o tom, či ja dokážem prísť do neba, alebo nie, ale že on mi zaplatil miesto v nebi. Ako si s tou informáciou naložil, že niekto iný zaplatil za teba? No, to bolo zvláštne, lebo keď si pamätáš, predtým som hovoril, že keď som mal nejakých 15, som čítal to slovo z Matúša. Mm-hmm. Pre mňa to už nebolo len to, že ako naložím s tou informáciou, ale ako naložím so svojím životom. Mm-hmm. Lebo vedel som, že ja sa potrebujem vzdať hriechu. A ten hriech bolo zatiaľ to svetielko nádeje, ktorú som mal, tie krásne víkendy s partiou a tak ďalej. Veď veľa ľudí sa chce vzdať hriechu. Každý chce, no, ale od Silvestra zváš, od prvého prvý to, každý má predsa vzdať. Áno, áno, ale ja som sa nechcel, lebo ja som nemal nič lepšie. Hej, toto, to odreagovanie sa, hej, tá eufória, to mi dávalo nejakú radosť a nejaký pokoj do života, aj keď potom na druhý deň to odišlo. Ale jednu vec som cítil vo svojom srdci, že musím sa rozhodnúť skončiť s týmto životom. Mm-hmm. A ešte som vnímal jednu vec, že ak nie dnes, tak už nikdy. Išlo to? Ľahko? No nešlo to ľahko, lebo ten človek dal výzvu, že teda kto by chcel tú Ježišovu ponuku, že on zomrel za naše hriechy, kto by chcel vyznať, alebo kto by chcel poprosiť o odpustenie, kto by chcel pozvať Ježiša do svojho života, nech príde dopredu, nech sa postaví. Nejakí ľudia sa zdvihli a ja som si zrazu normálne taký podma oblieval, že ja, tam bolo asi 100 ľudí a ja sa zdvihnem a ja pred všetkými priznám, že ja som zlý, že ja som hriešný, že ja mám nejaký problém. Veľmi som so sebou zapasil, ale to bol taký jeden hlas, ale ten druhý hlas bol ten, že ak nie, nie dnes, tak už nebude iná šanca. Jednu šancu som mal, keď som mal 15, to som tresol Bibliu o skriňu. A teraz, o tých 5 rokov neskôr som vedel, že ak nie dnes, tak už nikdy. Uh-huh. A poviem naozaj s takým možno biblický výraz, že schvením a strasením som sa postavil a úplne s takým zovretým žalúdkom som šiel dopredu, že dobre Bože, ja to risknem a ja končím s hriechom. Uh-huh. Ja končím s týmto životom a ja ale chcem byť spasený, chcem mať večnosť s tebou, nechcem byť v pekle, nechcem byť v nejakej ničote, ale chcem byť spasený, chcem naozaj mať večný život. Čo sa stalo v ten moment? V ten moment bola tam nejaká modlitba, neviem ju presne povedať, ale proste podstata je, že poprosil som Ježiša, aby mi odpustil hriechy a aby prišiel do môjho života a bol môjim pánom. Mm-hmm. To si pamätám. Som sa pomodlil a zdalo sa mi, že nič. A vtedy ten, ktorý tam kázal, tak poprosil, že tí, ktorí sa modlili, aby išli vonku s nejakými ľuďmi a každý, aby potom sa porozprávali nejako. A s takým jedným starším pánom som šiel vonku a ja ho dodnes ho poznám, žije a on mi hovorí, že vieš čo, že poďme sa modliť, že modli sa. Ja som to predtým skúšal, nedalo sa. A že modli sa, vrajme, ja sa neviem modliť. Ale nie, že naozaj modli sa, pozval si Ježiša do svojho srdca teraz. Budeš sa vedieť, že modli sa. A ja si pamätám tú modlitbu, ale dosť presne. Ja som zavrel oči a som povedal, Bože, ja ťa prosím, a odpustí mi všetky hriechy a nedovol, aby som už nikdy od teba neodišiel preč. A nejak, jak som sa takto modlil, tak zrazu som sa úplne rozplakal a zrazu som úplne až fyzicky, alebo ako to povedať, duševne cítil, že tie hriechy odo mňa odišli preč. Ja som sa cítil voľný. Cítil som obrovský pokoj, ktorý som predtým nezažil a snažil som sa ho získať v alkohole. Ja som cítil obrovský pokoj a ja si pamätám, potom, jak som sa domodlil, sme sedeli na tej chodbe, bolo to v tom hoteli a bolo to v Tátrach, v Račkovej doline a ja som si úplne užíval takú atmosféru, ktorú som nikdy predtým nepoznal. Bola to atmosféra pokoja, takej nejakej Božej prítomnosti a bolo mi veľmi dobré. Toto atmosféru vie zažívať aj dnes? Áno. Alebo to bolo iba vtedy? Áno, viem ju zažívať aj dnes a som veľmi šťastný, že Boh dal takúto cestu a takúto možnosť pre človeka, že sa môžeme zbaviť hriechov, že sa môžeme zbaviť minulosti a to si sa síce nepýtal, ale ja sa ti priznám, lebo mnoho ľudí sa ma to pýta, že odvtedy už si nezrešil. Veľakrát. Mm-hmm. Veľakrát, ale mal som pády, mal som zlyhania, mal som rôzne veci v živote a stalo sa mi, že som sa ako keby vracal k tým veciam, ale bol to jeden obrovský rozdiel. Ja som, keď mi bolo ťažko a nejako som teda treba sa opil ako kresťan alebo niečo,
Okamžite som vedel, že to je zle. Okamžite som vedel, že toto ďalej nechcem. Okamžite som vedel, že strácam tú krásnu prítomnosť, strácam ten pokoj, ktorý mi Boh dával. Čo si s tým robil v tej chvíli, keď si zrešil ako kresťan? A okamžite som volal k Bohu, aby mi odpustil. Mm-hmm. A dlho som nerozumel tomu slovu, ktoré hovorí, že kto patrí Ježišovi, že viac nehreší. A ja som si tak vyčítal, Bože, ale však ja som zhrešil. Mm-hmm. Ja som zhrešil už ako kresťan. Až raz som pochopil, a tam je, že nehreší. Lebo nemôže hrešiť, lebo Duch Svätý prebýva mm-hmm. s ním. A ja aj keď som zhrešil, alebo proste moje telo ma oklamalo, možno diabol, alebo to pokušenie, okamžite som vedel, že toto nechcem. A ja som nemohol ďalej hrešiť. Kdežto predtým som roky žil v tých hriechoch, tak a keď sa mi to stalo ako kresťan, vedel som, že šlapol som vedľa, a tam je to slovo, že keby aj spravodlivý padol, neostane ležať, mm-hmm. lebo Hospodin mu podopiera. Ja sa vrátim k tej našej pôvodnej otázke, alebo tomu, čo sme rozebrali na začiatku. Mm. Smrť a čo je ďalej, alebo smrť, život mm. a toto. Ako to teraz vnímaš? Ako to je na základe toho? Ako to poznáš z Biblie? Ako poznáš Boha? Ako sa tieto veci máme na poriadku? Lebo je veľa ľudí, ktorí zápasia, boja sa možno smrti, mm. boja sa, že zomrú a čo ďalej. No, ja som presvedčený, že každý sa bojí smrti. A každý, kto nepozná Ježiša, aj, lebo nemá východisko. Nemá riešenie, preto ľudia o tom nechcú rozprávať. A ľudia tak strandujú, že v pekle budú hrať karty. No, akože áno, tak hrnicky to vedia povedať. Ja len úplne v rýchlosti taký krátky príklad poviem. Keď som sa obrátil, celá moja partia, ja som prestal s kickboxom, a celá moja partia, proste všetci hovorili, že mi prepol, že som sa zbláznil. A môj najlepší kamarát ma vysmial. Úplne si klakol, vysmial na kolena, že Bože, kde si? A vysmial ma a urobil si srandu zo mňa. A jeden týždeň bol v mojom živote taký, že som sa modlil, bol som asi 2 roky, som takto čítal Bibliu a schodil som do zboru a hľadal som Boha. A ten týždeň som sa modlil a vnímal som, že mám ísť za týmto kamarátom. Nešiel som. Každý deň som to vnímal, nešiel som, mal asi 24 rokov. A prišla nedeľa a ja som dostal telefonát, že tento môj kamarát je mŕtvy. A ja, pre mňa to úplne, mňa to úplne zatriaslo. A keď vravíš, že či, ako to, že ľudia si robia srandičky a takto, ja som kričal k Bohu, lebo som vedel, kto má Ježiša, má život. Kto neprijal ponuku, ktorú dal Ježiš, nemá života. A ja som vedel, že tento môj kamarát je s veľkou pravdepodobnosťou na veky zatratený v pekle. Ja som v zime šiel vo Fujavici asi 25 km a kričal som k Bohu, aby niečo spravil, aby ho zachránil. Boh aj krie si mŕtvych a ja som bol naozaj rozhodnutý, že na jeho pohreb pôjdem a budem sa modliť, aby vstal z mŕtvych. A bol som na tom pohrebe, bola tam celá naša partia, boli tam všetci tí borci, ktorých človek stretal na diskotékach, v ringu, kdekoľvek. A ja som videl, akí všetci sú malí, akí sú bezmocní pred realitou smrti. Mm. Každý tam stál a nikto ani oči nevedel dvihnúť, nie to ešte niečo spraviť. A ja už som poznal Boha, ja som chcel, že poďme sa modliť, aby tento môj priateľ stal. A ja som sa tiež nemohol ani pohnúť. Tiež som nevedel s tým nič robiť. A keď som šiel domov, úplne som bol zlomený a skormudený vlastne. A vtedy mi zaznel taká myšlienka v srdci, že a nebolo ľahšie ho vzkriesiť, kým ešte žil. Nebolo ľahšie mu povedať tú dobrú správu evanjelia, kým ešte žil. Nebolo to jednoduchšie. A odvtedy som sa rozhodol, že ja budem hovoriť na uliciach, všade, domov, dôchodcov, vo väzniciach, všade možne som bol. A hovorím ľuďom nie preto, aby som ich dostal z prevozných kresťanov alebo členov nejakého spoločenstva, ale je to mojou hybnou silou k tomu, toto hýbe mnou, aby ľudia boli zmierení s Bohom, aby neskončili v pekle na veky. Aby, lebo je to pre každého. Ježiš zomral za každého. Mm. Takže táto udalosť ma viedla a zároveň som videl, ako pri tej konfrontácii so smrťou reagovali všetci tí moji borci, priatelia. Odznelo tu veľmi veľa myšlienok, veľmi veľa otázok, s ktorými ľudia bojujú, ktoré si kladú a nevedia, čo s nimi majú robiť. Ako môžem získať večný život? Bojím sa smrti, bojím sa pekla a neviem s tým nič robiť. Podobne ako si spomínal ty v tvojich príbehoch. Čo by ten človek mal urobiť, alebo čo treba urobiť preto, aby prišla radosť, večný život a proste večnosť neby? No, u ľudí je to nemožné a človek s tým nevie spraviť nič. A preto Boh poslal svojho syna Ježiša Krista, aby on to vyriešil za nás. On zaplatil cenu zmierenia za naše hriechy, on dal seba samého. A preto jediným riešením je požiadať jeho o pomoc.
A môžeme to urobiť teraz, kdokoľvek nás pozerá, kdokoľvek nás počúva, môže to urobiť tam, kde sa nachádza? Samozrejme. Tak môžem sa teda pomodliť. Jasné. Takže priatelia, ak by ste chceli, tak cítite, že naozaj potrebujete večný život, potrebujete odpustenie hriechov, tak sa pomodlite so mnou teraz. Pane Ježiši, ja ťa prosím, odpusti mi všetky moje hriechy. Prosím ťa, príď do môjho srdca, buď môjim pánom a preveď ma zo smrti do života. Prosím ťa, Ježiš, daj sa mi poznať. Amen. Amen. Biblia jasne hovorí, že ak si sa s nami modlil túto modlitbu, tak si zachránený, si spasený, prijal si večný život a nájdi si nejakú zdravú biblickú cirkev, kde môžeš rásť vo svojom videní, poznaní a chodení s Bohom. A tvoj život bude zmenený. Veríme, že nám napíšeš aj nejaký mail ohľadne toho, ako sa zmenil tvoj život a aké kroky si urobil. Marek, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to dobré, príjemné a prajem ti, nech sa ti darí v tej oblasti, nech veľa ľudí získaš pre Boha. Ďakujem a ja ďakujem za pozvanie, že som tu mohol byť. Ďakujem. Ak máte akúkoľvek modlitebnú prosbu, môžete nás kontaktovať na náš mail, sme vám plne k dispozícii. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň, za vašu priazeň, za vašu podporu. Ste súčasťou a partnermi tohto projektu, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie dobrá správa dostávať tam, kde je to potrebné. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.